My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dolamané kosti, poškodené kolena, operácia srdca, ale aj nepredstaviteľné rekordy. To všetko má za sebou najrýchlejší Tatranec Michal Bekeš, ktorý túto sezónu vykonal niečo nepredstaviteľné, keď pod nohami udržal takmer 250 kilometrovú rýchlosť, a to všetko na lyžiach. Michal Bekeš je môjim dnešným hosťom. Michal, ahoj, vítaj. Ahoj, pekný deň prajem. Tak v prvom rade sa te chcem opýtať, aké bolo leto, lebo mnohí pretekári zo Svetového pohára trávia tú prípravu Argentina, Chile, Nový Zéland, tak čo tie tvoje letné mesiace? Tak môžem prezradiť teda len toľko, že nám sezóna tým, že začína až v januári v roku 2024, tak máme to posunuto nejaké 3-4 mesiace. Čiže momentálne v podstate sme v čase ešte, kedy si môžeme užívať aj to leto. Keďže sme sa vrátili teraz momentálne z Chorvátska, tak sme si oddychli, užili si tú dovolenku a budeme plánovať o chvíľočku sa vrátiť naspäť do tohto zaritého športu môjho, ktorý je v podstate najrýchlejší nemotorizovaný šport na svete. Tak sa teším veľmi na to, pretože je to taká, dúfam, že tento rok bude taká čerešnička na torte po tom všetkom ešte, čo som vykonal a dosiahol. A robil si nejaké extrémy počas leta, čo sa týka športu? Nie. Ja sa snažím byť taký zodpovedný a dbať na svoje zdravie, keďže som aj po ťažkých zraneniach, aj operáciách, takže snažím sa teda venovať sa len tomu jednému, a to je tej príprave, prípadne na tých, na tie preteky, teda na to rýchlostné lyžovanie. Michal, si rodený Žiaran, po Tatrami sa zrejme v detstve asi nedá úplne robiť niečo iné, než lyžovať, ale predsa len, bol si také monotematické dieťa, že od malička lyže, alebo to bolo naozaj mnohostranné v tvojom prípade? Tak tým, že sme vyrastali po Tatrami, ako spomínaš, tak k lyžiam alebo k zimným športom som mal veľmi blízko. Veľmi rád teda môžem prezradiť, že som trávil ten čas v snehu. Čiže pre mňa leto nebolo až také zaujímavé, pretože na dedinách väčšinou to je také, že teda mali sme aj nejaký dobytok, čiže museli sme sa starať o tie zvieratá a ako si ceno, hrabať ceno, takže nebolo to až také zaujímavé, ale v rámci teda tej zimy, tak sme si ju veľmi užívali na lyžiach minimálne stále, takže každý deň. Rýchlostné lyžovanie je to dosť netradičná a pomerne málo zastúpená disciplína, kedy prišiel ten zlom toho, že a kto ťa vlastne k tomu na to naviedol, na tú cestu, že sa budeš venovať práve tomuto. Áno, je to veľmi netradičný šport a je nás aj málo na svete, poviem, pretože ako sa rozpráva, že kto by pustil svoje dieťa lyžovať takýmito rýchlosťami, ale dá sa povedať, ja stále to budem tvrdiť, že je to veľmi bezpečný šport. A keď sa vrátime k tomu, že kto ma k tomu doviedol, tak ja sám teda, pretože poprvé chcel som niekedy v živote štartovať vo Svetovom pohári na lyžiach, a keďže to moje detstvo teda nebolo také úplne ideálne, že v tom, že teda mohli sme si vyberať športy, aké chceme robiť, lebo tie, povedzme si popravde, že to tie zimné športy sú veľmi náročné finančné a teda môjim cieľom hlavne bolo vôbec v živote niekedy štartovať vo Svetovom pohári, a v roku 2009, keď som sa teda vrátil na lyže, pretože mal som nejakú takú pauzu, keďže som sa nejak k tomu nevenoval veľmi, tak som si povedal, že chcem raz fakt sa vrátiť k tomu, lebo dneska môžem, dneska je ten čas. A do roku 2015 som jazdil tie extrémne zjazdy, ktorým som teda aj sa zúčastňoval týchto pohárov po celej Európe. Boli to tie extrémne športy, ktoré ja si myslím, že zvládal bravúrne, pretože ma to bavilo. Boli to také zjazdy na teraz.
A potom jedného dňa prišiel takýto polský pretekár a mi hovorí, že vieš čo, veď skús. A existuje také, že rýchlosť lyžovania, že tak teda som tiež nevedel, že čo to veľmi znamená. A on mi hovorí, že vieš, je to zábava, pretože tam jazdím vysokými rýchlosťami. No a od roku 2015 som sa tým začal zaoberať veľmi intenzívne a až do dnešného dňa. Pamätáš si na ten tvoj úplne prvý zjazd, keď si sa spustil? Ako si mal vlastne rýchlosť? Ja som sa stále púšťal rovno dole, ja neviem ani prečo. Šusoval. Áno, presne, pretože dneska, keď si to vezmeme, aj každé jedno dieťa jazdí rovno dole. Keď ho postavíš najskôr na lyže, ono nechce jazdiť oblúčikami, lebo ho to nebaví. Takže jazdia rovno dole, takže ja som tiež jazdil stále rovno svahom dole. A čo sa týka teda tých takých rýchlych jazd, tak pamätám sa, áno, kde v Jasnej sme jazdili schopku. Presne na tomto podujatí, teda tých pretekov, sme štartovali s hromadnými štartami a štartovalo nás tam vtedy 300 pretekárov a cieľ bol, že kto bude prvý dole. No a teda mne sa to podarilo vtedy vyhrať, ale keď sme to merali tú rýchlosť, tak tá priemerná rýchlosť tam sa pohybovala zhruba okolo 150-160 km za hodinu. Takže vtedy som dostal ten pocit, že wow, že ja potrebujem vyhľadávať tú rýchlosť a ten extrém. Je toto možno nejaký dar, alebo nazvime to teda talent, veľmi populárne slovo, alebo vyslovene čistá iba drina v tvojom prípade? Ja si myslím, že talent zohráva tam určitú úlohu, ale veľa, samozrejme v našom rýchlostnom športe je strašne veľa faktorov, čo ovplyvňuje tú rýchlosť. Takže ak to začneme rozoberať do detailov, tak prioritne musíš byť univerzálny športovec, ktorým som bol, pretože aj počas toho detstva som sa venoval tomu bežeckému lyžovaniu, aj tomu zjazdovému a snažil som sa fakt akože stále byť v tom čo najlepší. A boli aj tie výsledky, čiže mám doma veľmi obrovskú zbierku tých medálií a pohárov, skadiakých tatranských pohárov, také, čo sme mali teda svoje, potom tie východoslovenské ligy, takéto drobnosti, ale no, nemohol som sa ďalej pohnúť vďaka tým financiám, hej, že sme ich teda nemali, alebo kvôli tým financiám, že sme ich nemali a teda až ten rok 2009 to potom zmenil. Hovoril si o mnohých faktoroch, ja sa ešte pristavím pri faktore strach, keď by si to mohol porovnať z predtých rokov a teraz nejakým spôsobom sa to mení v tvojom prípade? Alebo... Vieš čo, je to veľmi dôležité, nie že nemať strach, ja ho občas aj mávam, ten strach, ale ja to všetko vnímam takto, berem to takto s rešpektom. Ten strach nie je až taký pre mňa blok, pretože aj vďaka strachu teda možno, že sa vyhecujem do takejto pohody, dá sa povedať, že počas tej jazdy, ktorú idem a ktorú som teda minimálne tento rok išiel prvýkrát z maximálneho vrcholu, tak som si ju maximálne užil. Nikdy v živote som nemal takú jednoduchú jazdu, ako tá finálna, ktorá bola s rýchlosťou tých 248 km za hodinu. A to sa práve dostávame do francúzskeho strediska Vars, kde sa ti toto celé podarilo a kde si mimochodom si ukrestil 7. miesto, takže si 7. najrýchlejší lyžiar na svete. Tak. Robí to inak ešte niekto okrem teba na Slovensku, alebo si aj jediný Slovák? Jediný Slovák som zatiaľ. Dúfam, že sa to zmení do budúcna, bol by som rád. No, ešte keď si hovoril o tej radosti. A najdôležitejšie na tom celom, samozrejme, je tá radosť. Sedí to aj u teba, ale nie v tej minúte, keď sa to ide diať, že si na tom vrchole. Ako pozeráme sa dole do, poviem, že neznáma, lebo ty vlastne nevieš, čo všetko ťa na tej zjatovke čaká, aj keď si to asi predpokladám, že viackrát prejdeš. Určite. Tak naozaj je to iba o tej radosti? Vieš čo, je to o tom extréme, pretože keď sme stáli na tom štarte, tak prišiel za mnou francúzsky tréner a mi rozpráva, že pamätaj si, tento deň je veľmi výnimočný, pretože zo 7 miliard ľudí na svete, alebo koľko, neviem presne koľko je ľudí na svete, pardon, 8 už, tak nás tu je len 10, ktorí sa dostali do finálnej jazdy asi medzi nimi. Takže si tú jazdu veľmi uží a tiež sa z nej, pretože sa to nemusí opakovať tak často. A ja som si to presne zapamätal, som si povedal, že veď teda postúpil som do najlepšej desiatky jazdcov na svete a teda idem si spraviť radosť, idem si užiť tú svoju finálnu jazdu a tak to aj presne bolo. Predpokladám, že si musel mať za sebou mimoriadne solidný výcvik, ale aj vybavenie, pretože to, ako ty jazdíš, vyzerá absolútne inoplanetárne. Tak z čoho všetkého pozostáva vlastne tá tvoja celá výbava a
aké finančne náročné to celé je? Ja by som povedal, že veľmi dôležité je sa pripraviť na vôbec rýchlostné lyžovanie, pretože dá sa povedať, že 90% všetko tvorí hlava. A v mojom prípade tým, že pracujem a venujem sa aj tomu rýchlostnému lyžovaniu, tak tým, že robíme tie výškové práce, tak všetko odburávam strach, chodím liesť na skaly a odburávam strach v podstate vďaka týmto športom, iným alternatívnym, ktoré mi pomáhajú teda aj v rámci tej kondičnej prípravy, a strašne rád bicyklujem. Čiže to sú veľmi dva dôležité faktory, kedy počas tých jazd, kedy chceš byť najrýchlejší speedskier na svete, musíš absolvovať. Lebo každopádne potrebuješ kondičnú prípravu vynikajúcu a potrebuješ odbúrať strach a stres. Takže ja to robím týmto spôsobom a mne to veľmi vyhovuje a dá sa povedať, že to funguje. A samozrejme potom, keď rozpýtvame tieto jednotlivé detaily, čo sa týka samotného vybavenia, tak veľmi dôležitá v podstate je táto prílba, ktorú tu máme pred sebou. Čiže je to prílba, ktorá je z karbonu vyrobená, je vyrobená na mieru, robia nám to vo Švajčiarsku. A samozrejme, toto je už aj s povrchovou úpravou, ktorá sa robila tuto na Slovensku, ale ona je veľmi podstatná. No a tento rok sme sa rozhodli, už keď sme pri tej prílbe, že keďže robíme výskum rýchlostného lyžovania v Košiciach na Strojníckej fakulte, tak sme sa rozhodli, že takúto prílbu budeme sa snažiť v blízkej dobe naskenovať aj celého mňa v zjazdovom postavení a budeme sa snažiť ju vylepšiť, aby sme optimalizovali teda ten odpor vzduchu. Takže som veľmi zvedavý, že aké čísla teda nám budú vychádzať aj z tých výskumov, pretože nielen takáto prílba, ktorú toto vidíme pred sebou, ovplyvňuje tú jazdu, ale samozrejme potom ju ovplyvňuje ďalšia z častí, a to sú tie spoilere, ktoré máme na tých lyžiach. Tie spoilere teda sú, mám už teda vyrobené z tej strojníckej fakulty, to sú spoilere, ktoré teda idú za lítko a sú veľmi dôležité, pretože aj vďaka ním teda držíme tú ideálnu zjazdovú stopu. A tá ideálna zjazdová stopa je teda na šírku, dá sa povedať, rámien, aby sme teda nemali príliš široko tie lyže, pretože tam vznikajú potom rôzne tie turbulencie a tie nás potom brzdia. No a keď prejdeme teda k ďalším veľmi dôležitým veciam, tak samozrejme môžeme riešiť každý jeden detail, a to sú potom zase paličky. Palice, tie sú veľmi podstatné a na každú rýchlosť používam inú váhu palic. A dá sa povedať, že tie palice som vyvíjal sám nejakých 4 až 5 rokov, pretože som sa hľadal v tom, že čo mi bude najlepšie sedieť. A dospel som k tomu, že jednoducho ideálna palica je pre mňa taká, ktorá váži do 1 kg, lebo to musí spĺňať aj FISový limit. A samozrejme ide o to zahnutie tej palice, že aký tvar tej palice bude mať, a aby bol čo najmenší odpor zase vznikal z tých palic. Takže ten celý vývoj tých palic, ktorý som už vedel, že ako bude trvať a ktorý som už vedel, ako bude vyzerať, tak venoval som sa mu tej samotnej výrobe okolo 6 až 7 mesiacov jednému páru. Takže počas toho, ako som to chcel vylepšovať a zlepšovať, tak dospel som k tomu, že to je až 4 až 5 rokov, kedy trvala tá výroba teda vôbec jednotlivých tých paličiek. Hej. Takže ono, tým, že je to taký minoritný šport a všetky tieto detaily sú veľmi ovplyvnené aerodynamikou, tak na všetko potrebujeme odpoveď. A tých odpovedí ja potrebujem strašne veľa. Neviem, či si mi to nechal na schvál kombinézu. Ja keď som videla videa, ako sa do nej nasúkaš. Áno. No, je to zrýchlené, ale reálne to trvá veľmi dlho. Tak koľko? Oblečenie sa do takejto kombinézy, ktorú používame, je to kombinéza, ktorá je neprefučná, čiže tým pádom ona nenasáva ten vzduch a ten pretekár bude rýchlejší, aj keď pri rýchlostiach nad 200 km v určitých častiach, a môžeme to niekedy vidieť, môžeme to prípadne vidieť aj na tejto fotke, na tých spoileroch, na tej spodnej časti máme olepené ešte páskami tú kombinézu, pretože deje sa to, že kombinéza je taktiež šitá. Je to špeciálne šita, ale v tých vysokých rýchlostiach sa mi stalo, že pri nejakých 230 km v nejakej semifinálnej jazde sa mi celý spoiler nafúkol ako balón. A to je kvôli tomu, že tú kombinézu nejakým spôsobom podfúklo
aj keď neviem odkiaľ, a to nevie nikto. A tým pádom musíme prelepovať celé tie spoilery, aby jednoducho nevznikala takáto vec, pretože samozrejme ťa to spomalí a zabrzdí, ale tak tí skúsení pretekári, ktorí sú už starší odo mňa a už majú viacej skúsenosti a viacej týchto informácií, tak to vedia. A ja hovorím, že stále sa učím ešte. Čiže... A tá kombinéza vie vlastne navýšiť tú rýchlosť? Samozrejme, tá kombinéza navyšuje... Ja zrobím jednoduché porovnanie, aby v podstate ľudia vedeli si to porovnať. Keď sa pustím v lomnickom sedle, 174 km za hodinu mám teraz momentálne tam svoj slovenský rekord, ale nie v tejto kombinéze, ale v kombinéze z jazdárskej. Čiže som oblečený ako zjazdár klasicky, ako keď Peťa jazdí z jazdy. A v tom je ten rozdiel taký, že keby sa tam oblečiem do tohto oblečenia a sa tam pustím, tak idem tam 200 minimálne. Ale problém je tam zabrzdiť. Čiže nemôžem si to dovoliť ísť takto obločený, pretože kto pozná lomnické sedlo, tak vie, že dole v podstate je ľavotočivá zakrúta, ktorá má 90 stupňov a tu treba vytočiť. Takže to je ten problém. Áno, ale tak. Ešte čo sa vlastne týka tej samotnej rýchlosti, kedy už to pociťuješ, že už si rýchlejšie, než ja neviem, trváš nad stovku, alebo od ktorého momentu to vnímaš tú rýchlosť rovnako? Že je rýchlejšie. Áno, jazda rýchle. Áno. Tak ja to vnímam tak, že do nejakých 150 kilometrov je to akože nič, je to sranda. To je úplne, že sa šmíka, že je to sranda. Ale potom stupňujeme to takto, že po 50-kách, že ideme do 200. Keď už som pri tej 200-ke, tak už viem, že áno, že to začína byť veľmi silný odpor vzduchu a vtedy človek akože fakt musí sa akože maximálne sústrediť na tú ideálnu jazdu a na tú ideálnu pozíciu, ktorú z jazdovu drží. A potom, keďže ja som teda do minulého roku mal svoj osobný rekord 223, takže v roku 2019, tak ja som išiel maximálne to 223 km rýchlosťou a vtedy som si myslel, že akože normálne, že ma sfúkne z tej trate, pretože ten odpor bol veľmi vysoký. A samozrejme, tým, že mám málo skúseností, pretože na tej zjazdovke vo Vars z maximálneho vrcholu som nikdy neštartoval, tak som si taktiež rozmýšľal, vieš, pred pretekom, pred tom finálnou jazdou, že do frasa, no tak ako sa ja teda spustím z toho vrcholu, že ako to pôjde, ako to celé bude a aký to budeme mať odpor, presne ako sa teraz my bavíme. A dospol som k tomu, že jednoducho a tá finálna jazda bola pre mňa najjednoduchšia. A môžem povedať aj prečo, lebo keďže som sa strašne veľa vyjazdil, keďže som mal strašne veľa tréningov a tej prípravy na tých lyžiach a v tej samotnej kombinéze, tak som dospel k tomu, že jednoducho áno, táto som maximálne pripravený na to a presne tú jazdu si treba užiť, ako mi ten francúzsky tréner povedal a jednoducho ten odpor, ja som myslel, že pri tej 250-ke bude obrovský. Čo možno aj bol, lenže ja som ho nevnímal. Z nuly za 200. Ako rýchlo si sa dostal? No práve, to je tá otázka, ktorú sa všetci pýtajú a nechápu, ale je to pod 5,8 sekundy je to zmerané. A pod 5,8 je z 0 na 200, takže je to obrovské zrýchlenie. Čiže ja by som to povedal takto, že najhoršie je, keď stojíš na tom štíte, sa len prekloniť a pustiť sa, ono už keď tam si, ono už to potom ide samo dole kopcom. Ako ťa vníma konkurencia? Predsa len sme z pomerne malej krajiny, ale v tom svetovom pohári medzi mužmi je to obrovská konkurencia. Ano. Aj viem, že sú tam mnohé, sa povedať, že triedne boje. Ako to máte vy? Dá sa aj možno odkúkať od niekoho niečo, respektíve využiť, alebo ti pomáhajú? Alebo naopak, ty pomáhaš druhým? Ja by som to takto zhrnul, že ja keď som začínal, tak spolupracovali sme s Poliakmi, s poľským tímom, teda, tak sme sa dohadovali, že teda budeme jazdiť a pomáhať si navzájom. Samozrejme, po čase, keď sme prišli na tie preteky, tak prišli do toho aj Češi, ktorí mali Radka Čermáka, najrýchlejšieho jazdca. On vtedy mal už 243 km rýchlosť. Ja som v roku 2016 prestúpil do tejto kategórie S1, do tej rýchlostnej. A teda som si povedal, že tak potrebujem nejaké informácie. A popravde, hľadal som sa nejaké 3 až 4 sezóny, kým som doladil fakt tie veci, tú výbavu kompletnú na takú úroveň, aby som mohol konkurovať v podstate tomu svetu. A prišlo to v roku 2019, keď som zajazdil tých 223 km za hodinu, vtedy som skončil u 8. A samozrejme začali sa všetci otáčať, že ako to je možné, pretože
Áno, veľakrát to je len o tom, že tento šport taktiež potrebuje obrovské financie. A tých financií potrebujeme strašne veľa na to, pretože si zober, že každú jednu vec my potrebujeme odsledovať. Či už je to v aerodynamickom tuneli, alebo či už je to takýmto výskumom, ako my teraz momentálne robíme. Takže ak teda máš dobrých sponzorov za sebou, tak jednoducho dokážeš ísť veľmi rýchlo hore a dokážeš sa veľmi rýchlo dozvedieť tých informácií spústu pre seba, aby si jednoducho mohol konkurovať tomu svetu, lebo samozrejme tento šport už funguje od myslím, že 40. roku 1940, kedy sa začalo jazdiť a tých výsledkov tie rýchlosti vtedy neboli síce také vysoké, ale dá sa povedať, že už v roku 1992, kedy sa jazdilo v týchto príľbách, tak už vtedy vedeli, že akým spôsobom je lepšie a aké materiály používať. A predsa žijeme dneska už v 21. storočí, takže tých materiálov je spústu a každý si to vie otestovať. No a ja konkurencia ma dneska vníma tak, že ja si myslím, že sa boja, pretože ja mám stále jednoduchý cieľ byť najrýchlejší na svete. Ja z toho tvojho rozprávania, z toho, čo ťa vlastne už poznám, ja mám naozaj pocit, že ty to robíš s absolútnou vášňou. A trošku, ale sa mi vlastne bije to, že si skromný, pokorný človek, ale na tom svahu predsa len si cieľavedomý, ctižiadostivý. Nebije sa to tak trošku? Aký Michal Bekeš vlastne je? Vôbec to neviem. Ja ako rozprávaš. Ja, vieš čo? Ja som bol stále taký teda človek, že po operácii srdca ja si myslím, že sa veľmi zmenil, pretože som začal vnímať, ako zdravie dávam momentálne už na prvé miesto. Nedával som ho do roku 2019 na prvé miesto, pretože som si myslel, že keď budem teda pretekať a budem jazdiť, že to je pre mňa to všetko, čo potrebujem. Prioritne bolo samozrejme manželka stále a potom bolo to, že chcem pretekať a dneska už to nie je tak. Dneska už to je tak, že teda pre mňa je priorita zdravie a teda dvakrát si rozmyslím, že či sa do niečoho bezhlavo pustím alebo nie. A stále som takto, si myslím, že ja neviem, ako to mám opísať, teda, ale si myslím, že snažím sa byť nohami na zemi oboma. A dobre, že si to načrtol, tú operáciu srdca, ja som v úvode spomínala tie dolamané kosti, sánka a tak ďalej, kolena, neviem si ani predstaviť, ako máš stave, ale predsa len pristavme sa pri tom najdôležitejšom orgáne, a to je srdce. Čo sa stalo? Moje srdce, tak to, áno, to je taká veľká story, že v roku 2019 po tom mojom rekorde, kedy sme sa vracali z Francúzska, pardon, tak volal som do Prahy doktorom, že teda potreboval by som spraviť operáciu kolena plastiku, lebo nemal som v poriadku koleno. Mal som vybrané už chrupavky a všetko, mal som artroskopiu prvýkrát, alebo laparoskopicky to robili. A potom som si povedal, vieš čo, že dám si do poriadku predný skrížený väz, lebo ho mám roztrhaný. A doposiaľ som jazdil aj s tým roztrhaným, tým, že som bicykloval, tak mi to vôbec nevadilo, lebo som spospevňoval tie väzy v kolene a fungovalo to. A hovorím manželke, tak poď ideme, zastavíme sa v Prahe, dohodneme si teda termín a že niekedy v máji, v júni si spravíme operáciu kolena a následne potom strašne som sa chcel dostať na zjazd, lebo som si povedal, že vieš čo, je rýchlostné lyžovanie, je super, baví ma to, ale vieš čo, a skúsil by som aj ten zjazd, pretože Maťo Bendík vtedy jazdil a som si povedal, vieš čo, tak veď budeme dvaja, možno, že bude mu ľahšie, že budeme sa pretekať, bude taká konkurencia a bude zábava, nie? No a teda operácia teda konečne sa podarila, plastiku mi spravili, všetko fajn. Začal som rekonvalescenciu po mesiaci, ale dostal som plúcnu emboliu silnú oboj stranu. A veľmi náročnú, veľmi silnú a nevedel som o tom. Fakt boli to akože, bola to posledná moja hodina v živote, kedy som sa musel rozhodnúť, že či idem do nemocnice alebo nie, pretože ja som tvrdohlavý, ja som nikdy k doktorom nechcel chodiť a som si povedal, že veď stačia mi tie prehliadky, ktoré robíme raz ročne a to je teda všetko. A teda prišiel som do tej nemocnice a mi rozprávajú, že viete čo, že vy musíte tu zostať, že vy pravdepodobne máte plúcnu emboliu a že že vy si asi srandu robíte, ja idem domov, že, a že nie, že určite. No a samozrejme, vtedy to začalo. Vtedy som vedel, že mojich 12 hodín bude najťažších v živote. Do rana som skoro neprežil. Bola to veľmi náročná plúcna embolia so zápalom plúc.
A ráno, keď mi zrobili CT angio, tak mi povedali, oznámili, že mi musia operovať srdce. A ja som skoro odpadol. Ja som nevedel, že čo? Že aké srdce? Že čo sa stalo? Oni, no, že máte výduť na tomto, na aorte a že teda potrebujeme rýchlo operáciu. Tak ja hovorím, tak skúste teda ešte to prekonzultovať, že či to nevieme odložiť. Ja som skoro do rána neprešiel. A oni hovoria, no, tak ideme to riešiť. No a samozrejme to takto vyriešilo sa, že sme sa dohodli, že počkáme, kým sa teda vyliečím z tej plúcnej embolie, čo trvalo rok a dva mesiace. Ja som nevedel o tom, že to takto dlho trvá, samozrejme, ale dostal som sa z toho. A pomedzi tú rekonvalescenciu, ak som sa dostal z tej plúcnej embolie, tak sme vyriešili tú operáciu a aneurizmy jasnené aorty a prvýkrát sa konala teda v Košiciach. Takže ako som spomínal ti, profesor Sábol, profesor Pírk to spravili na Slovensku ako prvú operáciu a som nesmierne rád a vďačný im, že teda sa to mohlo také niečo udiať. Takže aj v tomto si výnimočný. Pomohlo ti možno to zmýšľanie športovca aj tá celoživotná, vlastne to športová cesta k tomu, aby si to zvládol, hlavne mentálne? Určite. Určite. Bez športu by som to nezvládol. Ja si myslím, že už by som to nebol, ak by som nešportoval celý život. Pretože už pri tej plúcnej embolii mi povedali, že mám veľmi silné srdce, pretože bežným ľuďom už by dávno praskla, neviem, či aorta, alebo niečo by sa stalo. A ten návrat bol aký? Lebo asi ti dali také predikcie, že nebudeš už nikdy lyžovať, že? Vlastne. Áno, návrat bol veľmi náročný, pretože mne aj povedali teda, že prioritne pri tom, ako zistili tu ten problém so srdcom, mi povedali teda, že určite sa už nebudem môcť vrátiť k tomuto, k lyžovaniu, ale na tvrdohlavý štiharan povedal si, že určite to takto nebude, ja chcem pretekať aj naďalej a aj vďaka tomu, že teda pretekám, aj som športoval, tak podarilo sa nájsť metódu, kde dneska môžem plnohodnotne žiť, plnohodnotne fungovať a nemám žiadne ohrozenie na zdraví také, aby teda ten môj šport zohral nejakým spôsobom. Akú úlohu v tomto zohrala tvoja manželka Veronika? Najväčšiu, veď práve, že veď to je v živote najdôležitejšie, mať niekoho blízko pri sebe a vďaka tomuto ja si myslím, že to je najkrajšie, čo máš. Vieš, ona, si pamätám, ako prišla na áro, ja som sa zobudil po operácii, to si pamätám takú milisekundu a hneď aj odpadla. Takže potom som jej to rozprával, ale že to nie je možné, že si to nemôžem pamätať, ja že pamätám si to. Tak... A nebola potom trošku proti, keď si bol tvrdohlavý, že sa chceš vrátiť, ale ona naopak podporovala ťa v tom? Nie, stále stala pri mne obma nohami a povedala mi, že podporovala ma a do dnešného dňa teda aj to robí a podporujeme a stále chodíme my ako dvojka najmenší tým na svete na všetky to preteky, na všetky tieto preteky svetového pohára. Vieme si tak zhruba predstaviť, koľko námahy stojí za tým všetkým aj toho času. Ty si spomínal, že máš aj normálne prácu. Áno, skĺbiť vlastne prácu a profesionálny šport je dnes prakticky nereálne, ak to chceme robiť naozaj na tej najvyššej úrovni. Tak akú máš cestu ty? Ja využívam prácu ako prípravu na, čo sa týka v rámci teda tej kondičnej a mentálnej prípravy. Čiže robím to takým spôsobom. A či sa to dá stíhať? Je to veľmi náročné. Je to veľmi náročné. Fungujeme niekedy 14-15 hodín denne a je to tak jednoducho. Neviem si klamať, sme na Slovensku, je to malý štát, je to ťažké so sponzormi, je to ťažké so všetkým, ale vieš čo, bojujeme ďalej a budeme bojovať. Veď ja som na to tu postavený a na to som sa narodil a na to fungujem, že jednoducho pre mňa je to dôležité, aby sme prioritne boli zdraví už momentálne a keď sa podarí byť najrýchlejší na svete, bude to úžasné. Ale nedá sa to asi robiť pre peniaze, že tento šport? Nie, určite nie. Nie. Ja si myslím, že nič sa nedá robiť pre peniaze, pretože ak to robíš pre peniaze, tak nemáš výsledky. Pravda. Keby si mal teraz možno nastúpiť s lyžiarmi, ktorí sa venujú tomu zjazdovému lyžovaniu vo svete, ako myslíš, že by si im dokázal konkurovať? Vieš čo? V zjazdovom lyžovaní by som sa musel dlho pripravovať na to, aby som si vyjazdil techniku, ale ak by som šiel, tak samozrejme, ako som ti spomínal, šiel by som rád do tých zjazdov, pretože mňa to strašne bavilo, lebo tie skoky, dlhé skoky, keď som bol malý, tak som skákal aj na skokanskom mostíku, mňa strašne to bavilo. Tak vieš, no, tak mali sme takéto možnosti, že pri dome sme si postavili skok a sme skákali 14-15 metrov a to sme mali 7 rokov, vieš, takže mama nás stále naháňala, už neskáčte tam, lebo sa vám niečo stane, vieš, takže sme sa tak bavili. A vieš čo, ťažko je to povedať. Neviem to porovnať, lebo som to neskúsil. Ale robil by som všetko preto, aby som im konkuroval. Ja pýtam sa z toho dôvodu, že
samozrejme sledujem to a môj najväčší miláček je Alexander Omot Kilde. Áno. A keď si porovnám jeho muskulatúru s tvojou, tu teraz bez urážky, ale príde mi, že nemáš až takú veľkú svalovú hmotu, že ako je možné, že to vlastne udržíš? Áno, máš tie spoilere, všetko aj všetka tá technika je úžasná, ale predsa len nie si ani nejak zrastovo vysoký, koľko máš centimetrov? 170. Takže vlastne, či tam musí byť aj tá predispozícia, alebo to vôbec nie je podstatné, aký vysoký a veľký je pretekár? My v našom rýchlostnom lyžovaní máme jednu veľkú nevýhodu tým, že narastú ti svaly, tak budeš mať väčší odpor. Takže čím štihlejší, čím užší človek a čím vyšší, tak má väčšiu pravdepodobnosť, že bude rýchlejší. Takže musíš stále dodržiavať to, že jednoducho nemôžeš teda spraviť s telom jednoduchú vec, že narastú ti svaly, pretože máš s tým problém veľký. Budeš mať veľký odpor a tým pádom nebudeš nikdy rýchly. No vlastne ako pretekár v jednotke, nie, že tam tiež je dôležitá rýchlosť. No, dostávame sa týmto aj trošku k strave. Musíš sa nejako kontrolovať, alebo máš nejaký presný plán? Nie, nemusím, ale my sa stravujeme s manželkou veľmi zdravo, pretože my sme taký zeleninový typ a samozrejme kurácie mesa, takéto ešte zjem, ale tie stejky a takéto veci ja veľmi vynechávam, takže ale snažím sa pravidelne a zdravo stravovať. A v čase tej sezóny koľkokrát aj do dňa alebo do týždňa musíš absolvovať ten tréning, aby si bol na tej najvyššej úrovni? V čase sezóny už to nie je také podstatné pre mňa, pretože v čase pretekov už teda pretekáme, čiže tam sme často na tej zjazdovke, ale pre tou sezónou skôr ide o to, o testovanie tých materiálov, o testovanie tých lyží, aké sú rýchle a hlavne príprava tých lyží je veľmi podstatná počas leta, kde si pripravujeme alebo udržiavame v kondícii tú lyžu a tú sklznicu, aby jednoducho bola veľmi rýchla. To je veľmi podstatné. To je kopec takého času, kde my ho nevidíme, alebo ľudia z bežného života to nevidia, ani nevedia, že také niečo existuje. Pretože ak máš servisný tím, čo sa týka lyžovania, tak ten to robí za teba. Ak máš kondičného trénera, ak máš fyzioterapeuta, tak ten ti to pomáha so všetkým. My sa snažíme robiť všetko sami. A ja som veľký detailista a veľa na to dbám, aby jednoducho všetky tie materiály, ktoré používam, boli vyšpičkované a presne jedných z týchto vecí sú aj tie lyže. Čiže to, čo nevidíme dneska, je tá práca, ktorú my robíme. Mám doma špeciálne vyrobenú takú vypekáciu túto. Ako sa to povie, takú truhlu, dá sa povedať, v ktorej sa vypekajú lyže, sklznice a na to, aby jednoducho sklznice dostávajú vyššiu rýchlosť. A to sú také veci, detaily, kde sme sa bavili pred chvíľočkou, že či niekto ti niečo pomôže, tak tieto veci ti nikto nikdy neprezradí a potrebuješ jednoducho dostať najrýchlejšiu lyžu na svete, pretože my ako v rýchlostnom lyžovaní potrebujeme najlepšie materiály na svete, aké sú, preto aby sme dosiahovali najvyššie rýchlosti. Takže jedna z týchto vecí sú aj tie lyže. A mali sme už tento rok jednanie s Atomikom, teda sme chceli, aby nám začali vyrábať lyže na mieru, ale samozrejme momentálne sme neúspeli. A nevadí to, pretože robíme stále ďalej, robím stále to isté s lyžami, že jednoducho dostávajú taký servis odo mňa, že a musia byť najrýchlejšie. A to je veľmi podstatné. Ty máš napríklad aj slalomky? Že keď idete si niekde zaližovať, vieš lyžovať aj normálne? Samozrejme. Áno, a že aj lyžuješ rád. Áno, áno. Ja som aj niekedy lyžoval tie brány. Sme jazdili aj slalom, aj obrak. Mňa to veľmi bavilo. A pretekali sme sa ešte s chalami Zampovcami, keď sme boli deti, sme sa pretekali, stále na to spomíname. Aj minulé na besede sme spomínali v Tatranskej Lomnici, že ak sme sa pretekali, keď sme boli decka. Takže jazdil som rád medzi bránami. A je to veľmi náročné na kolena, to jazdenie medzi bránami, takže mám aj slalomky, aj obračky, aj super, aj zjazdové, všetky druhé lyži mám asi veľa lyží, mám 30, možno 40 pár lyží, takže je toho veľa, ale samozrejme, keď začínam sezonu, tak ideálne pre pretekára je pripraviť sa na tú rýchlosť mentálne, a to je znova to isté, že začínaš od slalomiek, čiže začneš si krátky oblúk a samozrejme, aby si získal znova ten skolz a ten pocit do snehom a to všetko, teda musíš absolvovať a to je priorita číslo jedna, že aby sa ti nič nestalo, pretože je začiatok sezóny. Čiže keď začneme niekedy byť na snehu, niekedy v novembri, čo nám stačí, pretože sezóna naša preteková začína až v januári,
A tak vtedy začíname na slalomkách a potom prestúpim na obráčky, potom prestúpim na Super G a potom začínam pomaličky tréningy v rýchlostiach. To znamená, že začíname jazdiť rovno dolu s váhom a na to potrebujeme mať uzavretú zjazdovku. A na to potrebujeme mať kopec iných vecí kolo toho, takže to je to náročné potom, ktoré začína byť. Pokiaľ jazdíš na slalomkách, je to veľmi jednoduché, ľahké, lebo môžeš si jazdiť na tréningu aj s ľuďmi, aj s pretekármi. Nie je to také zložité, ale ak začíname vysoké rýchlosti jazdiť, to znamená, ja poviem, vysoká rýchlosť pre niekoho je od 100 km a to robíme, že ja na tréningu nepotrebujem jazdiť 200. Ja na tréningu potrebujem jazdiť intenzívne, ale jazdiť na testovanie potrebujem rýchlosti okolo 100 až 140 km za hodinu na to, aby som si otestoval tie svoje pozície zjazdové, tie materiály a tie samozrejme lyže, ktoré sú veľmi podstatné na daný sneh. Do akého veku sa dá robiť rýchlostné lyžovanie? Momentálne Simone Origone Talian, ktorý je druhý najrýchlejší na svete, má 44 rokov. A je to krása, áno. Pretože dá sa povedať, že u chlapov je to trošičku inač, že chlapi dospievajú neskôr, sa rozpráva. Je to pravda a v tomto lyžovanie už je to že svetá pravda, keďže dá sa povedať, že ako keby ten chalan alebo ten muž, viacej vyzreli, čím je starší, tak tým s takou pohodou ide do toho preteku. A samozrejme, ovplyvňuje to veľa faktorov znova. Ak máš rodinu, stalo sa nám aj taký prípad, že zabalil to a išiel preč. Čiže povedal si, že viete čo, ja nemôžem pretekať, sa rozplakal, lebo on vidí pred sebou deti, že čo keď sa zdačo strane, že má s tým problém. Takže preto som strašne rád, že chodím s Veronikou a že chodí so mnou, pretože ona to vidí, že snažím sa jazdiť bezpečne a rýchlo a veľakrát mi to potvrdili a chalani, ktorí sú v top 5, že mám veľmi akože ideálnu zjazdovú pozíciu a veľmi pevne stojím na tých lyžiach stále a že nemajú až taký strach, že aj keď budem vo vysokých rýchlostiach jazdiť, čo mi aj strašne pomohlo, že by sa mi mohlo niečo stať, pretože veľakrát vidíš rôzne zjazdové pozície a rôznych pretekárov, ako niektorých v podstate počas jazdy rozbali a vtedy mi to príde také, že aj ja sa vystraším, vieš, že keď niekto spadne alebo niečo sa stane a nedaj Bože, je to pre tebou hneď, tak vtedy vieš, je štart stop a čakáme, že čo sa deje, vieš, lebo sú také nepríjemné situácie. No ideš do toho rizika, že nemusíš to prežiť, že? Dokonca môže také byť niečo. Rýchlostné lyžovanie bolo kedysi olympijským športom, oni ho vlastne zrušili kvôli aj práve týmto niekoľkým smrteľným nehodám. Myslíš, že sa to ešte vráti niekedy? Ak ťa môžem popraviť, ona bola ukážkou na olympiáde. Áno. Ona v podstate nebolo olympijský šport ešte. Bola to len ukážka na olympiáde. A stala sa tam nehoda, kde mimo zjazdovky pretekár vrazil do ratraku a samozrejme sa zabil. A bol to spícky pretekár. A bolo to mimo pretekov. A kvôli tomu sa potom celá vlna toho rýchlostného lyžovania vzbúrila a teda povedali, že to nie. No a škoda, že to vtedy skončilo, pretože bolo to. Ja si môžem povedať, že je to veľmi extrémny šport a je to veľmi, možno dá sa povedať, že dneska sledované ľuďmi kvôli tomu, že vyhľadávajú dneska ľudia taký extrém predovšetkým a ak by sa to podarilo, že by to bolo na olympiáde, bolo by to úžasné, aj keď je to veľmi náročné určite. Ktorá krajina je taká najviac pro-speedskingová na svete? Pro-speedskingová? Francúzi, Švédi, Taliani určite. To sú také veľmoci, teda, ktorí aj sa tomu venujú strašne veľa. A tí pretekári, nich je vidno, že majú základne už od detí, čiže venujú sa tomu, pripravujú sa. A hlavne pripravujú aj tie decká. Čož je ideálny stav aj preto, že keď si môžeme zobrať, že keď pospájame teda tie rôzne súvislosti s tým alpským lyžovaním, čiže či už so zjazdom alebo či už s obrákom, stále ideálne je to, že každý jeden pretekár by mal si prejsť rýchlostným lyžovaním kvôli tomu, že si zvykne na rýchlosť. Pretože ak si zvykneš raz na rýchlosť, tak nemáš taký problém, nemáš taký strach. Aj medzi tými bránami je väčšinou veľakrát taký otáznik, že jej, ale ja som šiel pomaly len preto, lebo som sa bál, že tam pôjdem veľmi rýchlo. No, tak, ale presne preto hovorím, že všetko má nejaký súvis a tieto veľmoci to robia. A oni to aj takto, že testujú
a dokonca mi chalani povedali, že chodia testovať určitým svojim reprezentantom lyže na to, pretože tým, že máme ideálnu zjazdovú pozíciu a najmenší odpor, tak testujú lyže pretekárom ako zjazdárom alebo ako tým, čo jazdia obraky, aby jednoducho zistili, že ktorá tá lyža je najrychlejšia. Má Michal Bekeš nejakého pokračovateľa na Slovensku? Možno aj medzi deťmi? Momentálne asi nie. Škoda, ja by som bol strašne rád, veď čím viac by nás bolo, tak tým o to by to bolo zaujímavejšie určite vo svete a hlavne aj na Slovensku možno. A dúfam, že sa taký niekto nájde, že ktorý by to chcel robiť a pokračovať, lebo veď je to krásny šport a stále budem tvrdiť, že je bezpečnejší ako zjazd. No, nechybalo veľa a ty by si sa mohol umiestniť aj lepšie ako v top 7, čo je naozaj nádherný výsledok tento rok. Určite. Vo francúzskom Vars chýbalo ti tam ani nie 7 km za hodinu. Áno. Aby si bol, povedzme, prvý. Aké sú tvoje ciele na túto sezónu? Bude tam to pokorenie 250-ky? Ja to poviem tak, že na všetko potrebujeme teda ideálny stav. A ideálny stav v rýchlostnom lyžovaní znamená, že musí ísť po veternostné podmienky, musia ísť úplne ideálne, to znamená bez vetri a slnko, musíme mať sneh na zjazdovke, to je veľký problém vo Francúzsku, pretože sme tam síce vysoko, nejakých 2800 metrov nad morom na štarte, ale sme na slnečnej južnej strane a veľakrát tam padajú laviny, takže to je ten problém, ktorý tam nastáva, ale ak to všetko zapadne, a znova sa bude opakovať rok 2023 alebo sezóna 2023, tak ja si osobne myslím, že na vrchole štítu sa bude stavať rampa 30-metrová zo železa, ktorá nám bude pomáhať v tom, aby sme prekonali všetci momentálne svetový rekord 255 km za hodinu, pretože taká rampa už tam stála v roku 2002. Dúfam, že sa to podarí a že všetko tak zapadne, aby sme teda mohli najbližší projekt bude cez 250, ale stále budem tvrdiť, že 260 plus projekt príde za chvíľočku a tento budem realizovať, pretože len musím na ňo vyzrieť znova chvíľočku, dať si čas. Ja popravde som ešte ani nedozrel z toho rekordu, ktorý som teda spravil, lebo som tomu neveril, že také niečo sa podarilo, ale verím tomu, že také niečo príde a že v ten pravý moment sa to udeje a že bude to tak správne. Ešte v krátkosti, na záver, keď už si sa dostal k tomu snehu, kde ty vidíš budúcnosť lyžovania? Lebo vznikol vlastne protokol, ktorý podpísali mnohí elitní lyžiari, aby sa necestovalo medzi Európou a Amerikou, aby sa tá sezóna vlastne posunula o niečo neskôr a naopak sa skrátila, alebo ako keď sme videli záver niekedy v marci, ale už aj vo februári na tej kaši sa fakt nedalo jazdiť. Presne. Ty sa usmievaš, asi brutálne pozitívne naladený, ale predsa len príroda je príroda. Áno. Tak ako to vidíš ty? Ja to vidím len jednoducho a tým, že fakt je akože pravdepodobne to globálne oteplovanie určite je, pretože je vidieť, že dneska v Tatrách narastajú jablka, čo také sa niečo nikdy v živote nedialo. Aj keď dá sa povedať, že máme strašne veľa snehu posledné obdobia v Tatrách, že tie zimné lyžovačky fungujú a je to úplne úžasné. A ja verím, že takto to bude fungovať aj naďalej, ale určite má to taký negatívny vplyv a to všetko, čo robíme a čo produkujeme a čo vyrábame. Ja milé som pozeral taký len nejaký dokument, ako tankery prevážajú a aké majú obrovské emisie, aké nebezpečné všetko teda pre to životné prostredie a následne má to na to dopad. A ja budem rád, ak by teda sme v živote, alebo aspoň za môjho životu, ešte minimálne tých 50 rokov mohli jazdiť na tom snehu a aby si aj tie decka naše, možno aj tie vnúčata, užili ešte ten sneh a vedeli vôbec, čo ten sneh je, pretože teraz Simone Origone, môj kamoš, pridával akurát nedávno video ako ľadovec, sa myslím, že vo Švajčiarsku tam niekde rozpadol a vznikla tam obrovská nejaká taká trhlina zase a je vidieť, že odkedy som bol na Mont Blancu, ako ten ľadovec zmizol, dneska keď si to pozriem, tak je to obrovský neporovnateľný rozdiel.
Tak budem rád, no, ak by sme boli všetci ohľaduplnejší na to životné prostredie. Myslím, že si prajeme všetci to isté, nielen aby sme mohli lyžovať my, naše deti, ale aj deti ich detí. Michal, ďakujem ti veľmi pekne, že si si našiel čas. Budeme tvoju cestu aj naďalej sledovať, držať ti palce. Nech to teda sype z hora a nech sa vždy bezpečne vrátiš do cieľa. Michal Bekeš, rýchlostný lyžiar. Ďakujem za návštevu. Ďakujem krásne a pekný deň.